Vítajte u dnešného videa. V tomto videu sme mali pôvodne hrať na mojom druhom účte v Mortisa, ale mal som chuť na rankedy, tak prečo nie som spal. Dúfam, že nebude vadiť, že to video bude zajtra a pustíme sa na tie rankedy. Dobre, zapol som prvú hru, mal som Kita na Bravo boli, neviem, či je to úplne najlepší pík, ale dobre, môže byť. Tak, dobre, ten Edgar to má čile. Dobre, máme to? Ne, nemáme. Dobre, nevadí, potom sa vám ozvem, keď dám bronz 2. Dobre, chlapci, neviem čo to, práve som dohral hru a mám bronz 2. Dúfam, že mám pane taký vzácny skin celkom. Idem na to. Dobre, 100 bangov, tak to nie je ten skin, no nevadí. Idem hrať ďalej. Teraz sa vám rozhodol ukázať jednu hru. Dobre, takže tu máme knockouty, máme tu ten healing, alebo čo to je, že máte väčšie percent na healingu. Dobre, GG pre Fenga. Dobre, musíme sa pozrieť na toho Dynamika aj na tú Piper. Ten Fenger, že je to okolo nič moc. Dobre, mám Piper, toho Dynamika by sme mohli dať. Dobre. Easy, máme to. Čo, dobre si. Dávajte odber, ale keď vyhráme túto hru, tak musíte dať odber a like. No, tak toto asi prehráme. Ale nevadí, iba kolo prehráme, nie hru. Dobre, máme to. Dobre, kde vás vám aj kto myslíte, že vyhrá, napíšte do komentárov. Ja dúfam, že vyhrá Gas. No, nevyzerá to moc dobre. No, super. Dobre, máme to. Dúfam, že to máme. No, tak tuto sme prehrali toto kolo. Ale ešte máme jednu hru na to. Mám Hypercharge, tak to by som mohol dať. Ty kokos. Ja som skoro skapal. No, takto sme prehrali Lorci túto hru. Toto není win. Toto je loss. No, ten Gas mal dať ešte ulty. No, tak ukázal som vám nevýhernú hru, tak čus. Dobre, máme bronz 3. Tak ideme sa pozrieť, čo dostane z Ranked Star Dropu až aj z normálneho Star Dropu Epic. Dobre, poď, skinu. Dobre, blingy. Tak, nič. Toto je asi pre toto videjko všetko a čus.